že každý z nás má miesto v tejto práci. And that, like in your towns, where if you live in whether you live in Lučenec, whether you live in Modrý Kameň, whether you live in Veľký Krtíš, a či už žiješ v Lučenci, alebo v Modrom Kameni, alebo vo Veľkom Krtíši, or Banska Bystrica, alebo v Banskej Bystrici, that God has determined where you would live. A Boh určil teda, kde budeš bývať. And He's put you with the people He's put you with. A on ťa dal dohromady s ľuďmi, s ktorými žiješ. To be the light that He wants you to be to those people. Aby si bol svetlom týmto ľuďom. And that by the power of the Spirit you could show Jesus to all of them. A aby v moci ducha si mohol všetkým ukázať jeho moc. The people come to believe and churches would start. Aby ľudia uverili v Ježiša Krista a aby zbor vznikol. I think in Krtíš, I think we need to really just start to trust Him more and ourselves less. Myslím si, keď rozprávame a rozmýšľame o Veľkom Krtíši, potrebujeme začať viacej dôverovať jemu a menej dôverovať sebe. I think we have every resource we need to reach Veľký Krtíš right now. Myslím si, že teraz v súčasnosti máme všetky zdroje na to, aby sme dokázali zasiahnuť, získať Veľký Krtíš. This is going to take a little time, creativity, and a little effort. Bude to stáť určitý čas, kreativitu a obeť, úsilie. But I think it's possible. Ale je to možné. I think we just have to stop holding our hands out saying, what can I get? A potrebujeme prestať vystierať svoje ruky, čo by som mohla dostať. Looking more like the church in Antioch saying, what can I give? Ale byť ako ten zbor v Antiochii, ktorý sa pýtal, čo by sme mohli dať. What can I sacrifice to this work, Spirit? What do you want me to Čo by do? som mohol obetovať pre túto prácu, aby to mohlo ísť dopredu. I believe like everything we're doing is kind of funneling right now. Myslím si, že všetko, čo robíme, sa tak nejak zlieva teraz. And it's building. It's building into something. A nejak sa to buduje do niečoho. And I believe it's like, you know, like a bottle of champagne, you pop the cork off. No, this is gonna pop. To je ako napríklad, keď proste otvárate šampanské a ten štoplík vystrelí. And I believe as we get more united, as we start to give ourselves more to the Spirit, I think that pop is gonna happen. Myslím si, že keď proste sa viac jednotíme, keď sa viac podáme Duchu Božiemu, tak proste ten výstrel tam nastane. So my encouragement, my challenge, takže moje povzbudenie, moja výzva is the idea is plant potatoes, right? Je, že teda pestujme zemiaky. Remember, you have to bring it from another place. Ak chceme teda pestovať zemiaky, potrebujeme ich doniesť z nejakého iného miesta. Like, and you bring it to a place, you plant it in the middle of these people. Vložiť ju uprostred ľudí. As the Spirit works, it will grow, it will give life to it. Pracuje a dáva život tomu. And it will create more. Tak vyrastie z nich viac zemiakov. Same thing for churches. Podobne to je so zbormi. So just become potato planters. Takže buďme pestovateľia. Do you have any questions?